Bavil vás film Starship Troopers? A užívali ste si, keď dostávali brouci na frak? Tak dnes si túto hru neužijete, pretože budeme hrať za opačnú stranu. Bugož je strategická hra, zjednodušená tak, ako to len ide, ale neskutočne zábavná. Takže, milí diváci, máme tu teraz nejakú obrazovku, kde máme jednotlivé levely, kam môžeme ísť momentálne s naším týmom nebezpečných, by som povedal, že až zergov zo Starcraftu. Takže pôjdeme do tohto Skum Laden. Máme vlastne strednú obtiažnosť, aby ste mali predstavu, že na akej obtiažnosti budeme hrať. No a takisto sme nejakým spôsobom, dá sa povedať, že preskočili tutoriál. Takže máme tu absolútne prvý level, ktorý by mal byť akože dosť jednoduchý, pretože tu máme troch nepriateľských... Ani by som nepovedal, že vojakov. To sú obyčajní ľudia. Niečo ako nepriateľská základná jednotka. No a tu, vidí, tu vidíte tú zjednodušenú hru, že my tu máme vlastne swarmer, alebo nejaké miesto, odkiaľ vyliezajú naši, dá sa povedať, naše základné jednotky, taký. takí žrúti, ktorí musia prísť k nepriateľovi a začnú ho papať. No a my našich žrútov môžeme poslať napríklad do útoku. Zautočte sem. Vidíte, že človek dokázal našeho prvého tohto No, ja to volám, že brúci, ale samozrejme to je český výraz, ale viacej mi to sedí ako nejaký, ja neviem, ako by som ich mal volať, že chrobáci. To slovo proste sa mi až tak nepáči. Môžete nejakým spôsobom namietať, ale v češtine to znie trocha lepšie, aspoň mne. Takže tento level základný levo bude veľmi jednoduchý, prejdeme ho a pôjdeme na ďalší a uvidíme, čo nás bude čakať v budúcnosti. Získali sme jeden evolučný bod, ale nepôjdeme okamžite do Evolution Chamber, pretože je to podľa mňa zbytočné sa s tým zdržovať. Uh, neviem, že či nám zostane ten evolučný bod, ale ja dúfam, že áno. Lebo to by bolo akože trocha hlúpe, keby nám nezostal. Ja si myslím, že to nie je až také dôležité teraz ten evolučný bod použiť. Toto bude troška ťažší level, ale naspawnujeme si dosť našich našich bojových jednotiek. Dáme, že budeme vyrábať viacej nutrientov. To máme teraz nastavené z troch možností, ktoré si môžeme zvoliť. Môžeme spawnovať viacej bojovníkov. Môžeme im dať väčšiu, väčší damage. To sa dáva vtedy, milí diváci, keď idete do útoku, samozrejme. To znamená, že Momentálne produkujeme viacej jedla, teraz môžeme dať, že nech sa nám viacej ich naspavnuje a potom tu urobíme taký frontálny útok. Tento druhý level by mal byť tiež jednoduchý a potom, milí diváci, samozrejme, už si dáme nejaké tie evolučné body. Dúfam, že z tej prvej misie nám ten jeden evolučný bod zostane. Je to tu akože zdržovať tým, že by som dával ho jeden. Dobre, našich vojakov je už dostatočné množstvo. Tu máme našu kapacitu, to znamená, že nás 35, a už prvý dokonca tu nám začína niečo robiť, ako keby ťažil drevo e, vo Warcrafte. Skúsil to chlapec, ale... Pošleme naše jednotky do takého menšieho útoku. A dáme im teda ten damage. Tak, vidím, že s tým damageom sú asi silnejší o niečo. My si môžeme vlastne pozrieť na našu, nejakú, nejakú, našu jednotku, že aké má štatistiky, ale vôbec neviem ako. Myslím, že sa to dá, ale... Neviem, á, tu je to. To znamená, že tu máme damage, koľko máme životov, aký máme attack speed, ako sa rýchlo pohybujeme. Hovorím, táto hra je veľmi zjednodušená. Ja neviem, či sa dá nazvať, že RTS-ka. Real-time strategy, asi áno by som to pomenoval. A vlastne to zjednodušenie tú hru robí lepšou, pretože je naozaj neskutočne zábavná. Ale aj keď má teda nejaký taký zjednodušený systém, tak má naozaj veľmi zaujímavé mechaniky evolúcie, ktoré si v zápäti ukážeme. Ale aj naši bugošovia, alebo ako ich nazvať, teraz teda zrikvidovali všetko čo sa dá a vy vlastne takýmto kliknutím hovoríte, že kde tie jednotky majú ísť, to je, to je asi taký základ. Takže teraz máme evolučné body, no a máme ich tri, takže nám ten predchádzajúci zostal. No a teraz v tomto evolučnom strome pôjdeme na toto, čo znamená, že môžeme lepšie... Uh, dá sa povedať, že určovať smer, kam naše jednotky idú. Potom tu máme toto, čo znamená, že rýchlejšie sa naše jednotky spavnujú, takže rýchlejšie sa nejako liahnu, dajme tomu. a potom tu máme novú jednotku. Teda jednotku, no dajme tomu, že to nie je jednotka, pretože to je základný stavebný kameň, s ktorým môžeme stavať budovy. Čo si myslím, že je veľmi dôležité takto na začiatok si dať. A rozmýšľam, že by sme potom išli na toto, lebo to sú nejaké ako keby turety. Vežičky. No a potom sa môžeme vydať týmto smerom, lebo tam sú nové jednotky. Takže uvidíme, že ako sa nám bude dariť. V každom prípade podarilo sa nám vyriešiť tu dve, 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 územia. A teraz sa pozrieme, že ktoré z týchto území má najväč, najľahšiu obťažnosť. Zdá sa, že to je toto. Takže pôjdeme tam. No a teraz vidíte, že nám pribudol nový tab. A v tomto novom tabe môžeme čo? V tomto novom tabe môžeme vo svojej podstate stavať a naši robotníci tam môžu niečo postaviť. To je super. Neviem, čo to znamená Allo Nutrient Goo. Takže to, toto je naše build menu a v build menu môžeme samozrejme stavať. Vidíte, že buildery sa so tiež spavnujú. Máme kapacitu na stovku a teraz by som chcel napríklad postaviť nový hive, tak by som mohol. Ale túto guličku nemôžem postavať. To neviem, ako je možné. Uh, gulička by znamenala niečo iné. Možno, že tu budovu musieť vyskúmať. To je tiež možnosť. No ale nepriatelia majú nový typ jednotiek, takže si musíme dávať veľký pozor, pretože toto sú milí diváci mariňáci a tí sú o niečo silnejší. Tí dokážu dokonca strieľať, takže s nimi budeme mať väčší problém ich nejako dokázať zrikvidovať. Počkaj, robotníkov by sme nemali tam posielať, robotníci by mali zostať doma. Teraz sme napadli toho jedného vojaka, zautočili sme na ňoho, ale ako hovorím, títo vojaci sú silnejší, ale nepriateľ tu zatiaľ nemá spawnery, čiže... Toto je zase iba taký veľmi jednoduchý level, ale aspoň si to ukážeme, že ako to funguje. Čo je spola? Ja nevidím nikde, že by som mohol stavať tento, tieto ostatné budovy. Takže asi ich nemáme odomknuté, tak to budeme musieť pozrieť viac ten strom. Postavíme si druhý hive teda, budeme mať dva. A naši robotníci by toto bali v každom prípade postaviť. Toto asi ide už stavať, alebo nejde stavať, neviem. Dobre, zautočíme sem, pretože oni tu majú normálne nejakého super nebezpečného vojaka. Zatiaľ vidíte, milí diváci, že nejako nemáme extra problém s nepriateľskými vojenskými sídlami ani s ničím, pretože nepriateľia sú relatívne slabí. Povedzme si to na rovinu. No, tento nepriateľ nás tu nejako zabíja, čo sa mi teda rozhodne nepáči. Na týchto nepriateľov musíte ísť vo väčšom množstve a naši tu na Gugošovia to nejako Jako sa prepočítali, ale už dostáva damage. Vidíte, že on nám tu vlastne zadarmo strieľa naše jednotky, pretože ho nedokážu zlikvidovať. Akože dostal už nejaký damage, ale... To je však ako nám tu vystrieľa všetkých, čo je rambo, kámo. Dostante ho. ja ho neviem zabiť, kámo. Že mám damage zo všetkých strán a toto som ani, ani nepodarilo ten, svaj, uh, ten hive nejako spraviť. Neviem, že kedy sa ten hive spraví. Tí budovateľia sem chodia a nerobia to. Že by sme museli na toto zelené to postaviť? Ukáž, je to dosť možné. Že to musí byť takto na zelenom. Uvidíme. Ja to teda postavím na zelenom. Možne, možné to je, že to musí byť tak postavené. Kukáš, zatiaľ ten Swarmer sa tiež nestáva. Dúfam, že to nie je nejaký bug. <laughs> Dúfam, že to nie je bug v bugoš hre, teda. <laughs> Alebo musíme mať viacej robotníkov, aby to dokázali postaviť. Je to možné. Troška tu nazbierame nejakých vojakov a potom zautočíme. Vtazka si niekedy sa nám postaví ten Hive. Dáme spavnovať viacej vojakov, pretože máme 760 jedla, takže nemusíme sa týmto nejako zaberať. A tieto ostatné budovy zatiaľ asi nemáme. Neviem, či to musíme dať, že Allow Nutrient Tí robotníci nič nerobia. Oni to podľa mňa ešte len stavajú. To asi dlho trvá, kým sa to postaví. V každom prípade zahájime frontálny útok, milí diváci. Je nás tu dosť, podľa mňa. Dáme si damage. Tento už nebude tak odolávať ako ten predtým, milí diváci. Do útoku! Stále tá budova nie je postavená, to je zvláštne. Ty čo tu sedíš? Oho. On si šiel na vandrovku, kámo. Pardon, samozrejme, útočíme, to je dôležitejšie ako type, ktorý tam rozmýšľal, čo bude robiť. Do istej miery to je zaujímavé, že vlastne ten, dá sa povedať, že builder musí položiť život za to, aby staval. To je celkom zaujímavá vec, podľa mňa. Dobre, chodte sem teraz, toto musíme doraziť, tieto budovy, potom pôjdeme sem. Máme to vybavené, len čo ma akože trápi je to, že tá budova proste nie je postavená stále. Teraz dosť veľa robotníkov nám tu vyšlo na povrch. A máme to hotové, máme ten Swarmer hotový, okej, okay, takže to nebol žiadny bug. No šťastie. Takže dúfam, že sa nám podarí získať aj tieto ďalšie budovy. Ja to teraz musím pozrieť, ten strom. Aby sme vedeli, že ktorá budova nám akože chýba, alebo niečo, aby sme ju postavili. Bum, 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 milí diváci, no neviem, neviem. Toto, toto, sú ešte také jednoduchšie levely, ale potom nepriatelia budú mať svoje vlastné spawnery a to bude akože... To už bude menší masaker, to už nebude také jednoduché vyhrať ten level. Dobre, máme tohoto hotové a teraz rýchlo sa poďme pozrieť do tej evolučnej čembry, pretože mne sa to nejako nezdá. Niečo nám chýba. Takže, čo nám chýba? Väčší building speed? Uh... Sú efektívnejší. Väčšia kontrola. Ofenzíva. Nutrient Gunner. No a neviem, kde to tu je, tie ďalšie budovy. Construction squad. Flesh Walls. OK. Ja by som dal tieto Spore Launchery. A... Uh. To sú kap... Toto je kapacita všetko. OK, nutrienty. Ja by som to asi... Ja som dal asi toto. Nutrient Gunner. Vyskúšame to, uvidíme. Ok, pôjdeme do nejakej ťažšej misie. Toto je štvorková. Pojďme asi o štvorkovej. Sorry, že som tak tam dlho bol. Aha, počkaj. Máme ten spor launcher, stále nemáme toto. Takže ešte stále som to asi dobre nevyskúmal, popravde. No oni tu už majú spawner, ktorý musíme čo najskôr nejakým spôsobom zlikvidovať. No... Nebezpečná situácia, toto musíme zničiť. A ostatné by malo byť viac menej OK, milí diváci. Potom po to možno pauzneme, ja sa pozriem na ten celý strom. Pretože toto by nám malo dávať väčší prídel jedla. Väčší prídel nutrientov. Takže zatiaľ tu budeme robiť nejak takto. Toto máme aj spor launchera, ten môžeme postaviť... ...normálne, že až kdekoľvek chceme. Čo je zaujímavá situácia, normálne to môžeme... Ja by som to možno skúsil aj sem postaviť, že to, Takže to tu nejako napadneme. A potom títo naši robotníci to tu postavia. Možno sem. A pošleme tam aj našich robotníkov, teda. Našich vojakov sme poslali sem, aby toto nejako vyčistili od týchto nepriateľov. Takže samozrejme oni teraz budú po nás strieľať. Ale musíme to tu zabezpečiť, aby sme tu mohli niečo postaviť. Takže do no, útoku, milí diváci! Samozrejme, ono sa to aj približne oddialiť. Takže teraz máme naše územie pripravené. Počkej, počkej, možno by sme to mali dať ešte trocha bližšie. Sa dať sem. Zavite ho, toho nepriateľa. Tí robotníci, ten je strašne dlho a oni vlastne zostávajú doma. To je divné, mi ich poslal sem predsa. Dobre, dáme sem bojakov, nech sa tu zromažďujú. Robotníci sú nejakí leniví, nechcú to tu postaviť. Dobre, dáme sem bojakov, nech sa tu zromažďujú na tomto mieste. A dáme možno postaviť ešte druhý hive. Ešte nemáme to tu až tak dobre postavené všetko. My sme mali zautočiť viacerý naraz, tak toto robíme zle asi, no. Dáme, že nech sa zromažďujeme tu. Všetci sem! Všetci sem! Ok robotníkov tam teda posielať nebudeme, robotníci ich dostanú doma. Trebujem viacej hajvovaj. Tak, tu druhý hive. Ľudia sa tu prechádzajú jak na jarmokú kámo. Zlikvidujte ich. Vidíte, že ono sa to tu celkom veľa potom ich tých nepriateľov spavnuje. To je veľmi nebezpečná situácia. Potrebujeme druhý hive. No a toto bude asi tu dlhšie hrať, pretože tých nepriateľov začína byť eventuálne veľa. Musíme sa spavnovať iba doma asi. Toto sme mali čím skôr zničiť, to sme urobili veľkú chybu. Možno by sa mohli postaviť jeden spawn launcher aj doma. Možno by to nevadilo. Toto bude, toto, bude dlh, toto bude dlhšie trvať, kým to asi vyklidíme, milí diváci, kým sa, sa, sa tu postaráme. Vadí, my sa tu množíme, jedna radosť. Musíme mať viacej hajvov. A toto deletneme teda asi. By sa potrebovali toto, aby sme mohli mať... Ale počkaj, dáme si, že nech sa spavnujeme viacerie, lebo máme veľa jedla. Ja sa skúsim tak naspavnovať, že aby nás bolo miliarda. Možno by sme mohli sem postaviť aj toto. My sme mali akože taký strieľať, strievajúcu veci, vecičku. A naši robotníci by už mohli dostávať ten druhý hajv. Samozrejme. Jedlo máme neuveriteľné množstvo a týže keby sme máme dva spavnery, tak sme absolútne akože OK na tom. Dobre, nejaký človek nám tu vyšiel na vandrovku. Teraz nás, za chvíľku nás bude dosť na to, aby sme zautočili, ale už máme druhý hive, takže už by sme mali byť OK a už stávame aj tu na také ako keby dielo. To máme takú maličkú turetku, ktorá bude pripravená, tu na nepriateľov páliť jedna radosť, ale zatiaľ ešte nie je dostávaná. V nemám akom rešiu teda v akom uh, podiele sa vlastne uh, spawnujú tie jednotky, teda vlastne v akom sa spavnujú uh, buildery. Uú, ono to striela! Ten tu je dobré dielo, kámo. Silné. To budeme chvíľku využívať. Ten nepriateľ napríklad tu, ale cez stenu to zdá sa úplne nestriela. On musí zájsť tu za roh. Zajde za roh. OK, nechce sa mu. OK, máme full kapacitu, takže my musíme vo svojej podstate útočiť. Do útoku, ale nás ide veľa do útoku, milí diváci! Dobre, to by sme mali zvládať, pretože nás je naozaj veľké množstvo. A neviem, či to zvládneme na jeden pokus. Ó, to je hodný frontálny útok. No, až úplne sme ich nezlikvidovali. Je dôležité, aby sme zničili túto hlavnú budovu hlavne. Ak sa nám to podarí, tak tento level už bude potom naozaj veľmi jednoduchá vec. Do útoku, moji smelí brouci, alebo ako vás volať. Ok, ok, už, už im žereme tú hlavnú budovu. Tak, a máme to vybavené. Tento level je teda absolútne hotový, milí diváci. Mali by, mal by byť, keby som to tak zhodnotil. Zabite ho, čo sa na ňo pozeráte? Oni sa tu nechajú strieľať, kámo. Troška niekedy tí brovci majú takú menšiu inteligenciu. Niečo ako ja. <laughs> ok, nebudeme srandovať takto. E, máme tu nejako veľa tých builderov. Tak dáme postaviť ešte jeden hive. Mohli sme tak postaviť hive nejako bližšie, napríklad sem. To srandy, aby sme to vstávali nejako vzdialenejšie. Lebo oni ja nám asi tiež naplňajú tú swarm kapacitu a to nie je úplne dobré. Chápeš ma? To nie je úplne dobré mať tú swarm kapacitu naplnenú takýmto spôsobom. Pošleme vojenské sily sem, aby sme to tu už celé nejako vybavili, túto mapu. Tak, trošku to tu spapajte všetko. Ja samozrejme potom pôjdem nájsť že, to, aby som mohol stávať tieto ďalšie budovy. Pretože tie ďalšie budovy sú samozrejme tiež dôležité. Hlavne táto, pretože tá by mala mať možnosť produkovať väčšie množstvo nutrientov. Zatiaľ to relatívne nepotrebujeme, ale možno v budúcnosti to bude potrebné. Hlavne sa mi zdá, že tí Builderi nejako pomaly niekam chodí, a keď majú chodiť. A pozrite sa, tento proste tí moji a ja sa nechajú tu tak vystrieľovať týmto jedným strelcom, ktorý tu posledný zostal. Ale relatívne tento level samozrejme už budeme mať hotový a neviem prečo tak hovorím často, to samozrejme. Nejako to teraz tu používam v tomto videu každú chvíľku. A uvidíme, ale zábavná, za mňa je to dosť zábavná hra, taká, taká, zjednodušená, ale mm, to je, ten element toho, tej evolúcie je tam naozaj veľmi dobrý. To je, to je na tomto najzabavnejšie. Dáme zvýšený atak. Už tu iba do, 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 doťažíme, no nie je to úplne ťaženie, ale zničíme tie budovy. Tak. Bum, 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 bum. OK, OK, pod na to, pod na to. Takže budeme mať hotový tento level, to sú iba také základné levely, ale potom tie levely budú ťažšie, nepriateľia budú mať plameňomety, budú mať neviem čo tanky a ja neviem čo ešte môžu iné mať v tejto hre. ale proste aj oni sa zlepšujú, nielen my sa zlepšujeme, že budeme mať nové budovy, budeme mať nové jednotky, ale oni budú na tom úplne rovnako. Takže ešte pošleme našich sem na toto a potom sa poďme pozrieť do toho evolučného stromu, pretože mňa zaujíma ako môžeme stávať tieto ďalšie budovy. Bum, bum, už to doťažte, chlapci, už to doťažte. Máme 2000 jedla, to je extrémne veľa. Ale naša svar... Ok, ešte sme zabudli na túto budovu. Útok! Uh, takže ešte... Ešte, čo som tak chcel povedať? Teraz som normálne zabudol. Ja, môžeme si zvyšovať aj svarm kapacitu, čiže 100 nie je maximum, môžeme mať aj 200 napríklad. Takže môže nás byť na takéto útoky oveľa viac a my musíme vlastne útočiť vo voľnách, Nemôžeme si dovoliť tam posielať jednotky hneď ako sa spavnujú, ale musíme ich niekde združovať a potom vyslať naraz. Dobre, milí diváci, dúfam, že sa vám prvý diel z tejto výbornej hry páčil. Ja teraz pôjdem skontrolovať, kde nájdem vlastne to, aby sme mohli mať tú ďalšiu budovu a vidíme sa u ďalšieho dielu z tejto výbornej hry. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.